Ja, ty si iba jak psínci. Laco! Čo je tata? Dívaj sa pozrieť, kade to fúka. Tata, čo ti budeme robiť? Čo? Chytiť a zahodiť. A tak som sa najedúval a išiel som do mesta hľadať majstrov, ktorí by mi vedeli poradiť. A veru som ich aj naišiel. V Topolčanoch, hned pod nadjazdom. V takom dome s pyramidou na streche. Povedal som im, že ako čo ma trápi a ostatné už išlo jak po masle. Mohol som si vybrať okná, dvere, plastové, drevoplastové, alebo aj hliníkové, s velice dobrým špičkovým nemeckým bezpečnostným kovaním. Však okná majú aj tepelnoizolačné sklo, preto aby som ušanoval za plyn. A dokonca aj zvukovo-izolačné sklo, také, aby som nepočul ani susedov cirkulár. A predstavte si, vedeli mi spraviť aj žalúzie a sítky proti muchám. Už, čo vám povím? Som tip-top.